Dipende come ci ho da fare. Ti ha chi fa o buzzerante? Totò. Ma c'è sempre quello del buzzerante, perdono, scusami. Kubo, kúkatýš? Dúfam. Pošli mu to. Pošli mu, že som ho znova začal. To pič. Kiko mi mohol dať to pič a... Co ty bavíš, synku? Co? Tam je. Paradzina. No mne nečuť. Hej, nie. Nečuť mňa na streame. Zlo tebe. Musíte buď čuť. Aha, dobre, čuť ma, čuť ma. Píči, 17, kamore, ja zabudnul, a jak vyzerá. No, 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 poď, go, go. No, to popíte. Ty nedám, pána Maria, Krista Bela, na prázdnu bránu kopal. Kukni stream. Idem otvoriť balíček, idem otvoriť balíček z tej Wordy. Vidím, vidím, vidím. Co za kokota? Co ty je, ten červený si dostal. Ale 74, to co ty máš? Jebe. Kdy kúpe tým? Kdy on čo otvoril, buzerant. Co ty je, ve, rúžových máš? Dobrý tým máš. Poproci tebe by som teraz nechcel hľadiť ako na 17. Potom dnes to ani nesi. Nie, což i slabý som. Ale dobrý, dobrý, co to máš? Tým. Tým, hej. Červený Leroy Sané. Za pasu. Ale mne žimno, boha. Sekundu, čakaj. Musím vše pripojiť. Tu vše musím pripojiť. Kuba, poď jutre na Žiakoch. Pokúkáme tu, už mejeme sa. To veľa ty. Dominik, deo, veľmi vali. Pôjdem spať, no a ja i Galeta. Thank you.
Ja čujem ozvenu more. A ja neznam čom. To za to, bo ty máš nahlas, ten stima ču u tvojim mikrofóne. Dvakrát. Dúfam, že nie. A hej, tak, musíš kus slyšiť mobil. A už. No. Teraz, čo za zvenu ešte furt? To už by nemalo byť. No, skús poslúchaj, ja viem. Slyšíš mobil, to už by nemalo byť. Mora, že laguje to, jak chmára. Hej, už niečo, dobre. No musíš mať pocichy mobil, takže by mikrofon nezachytával to. Ja už vyhrávam. Ja už vyhrávam na streame. Ty penálta. Ty ten pogu robil. Červená karta, co ti dáva? Yes. No ti dám penáltu. Ty dal som, co si dáva. Oni nám nejaké nastavili. Byť ten goly budáť, veľký chlop, a nič, a došiel si, a došiel si. Tak, čo robí, a pôjde ťahaj, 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 vidím, škoda. Hore, Kubo dneška vypil, znaš o tým? Hm. Neznal mi. Znaš o tým? Nie. Vypil. S kým? Neznám. S kým šipil Kubo? Šipil mi teraz, že šipil. Aj cítiš s tebou bolo, kamaráde. Ty si ho necítil? Mhm. Ja si ho cítil. Ale tu je ešte, tu je ešte. Ale on je frajer. Kuba, ne? Popičovka. Jo, fú, neznám. Nepamätal už. Keľo vypil, veľa alebo málo? Ja neznám, keľo vypil. 2,5 promíle mám. Ten mi golda. Je to sobota, ne? Ty piču. Jutre dáš zase pre nás gol. No aha. Kamaráde. Toto bude fest, keď z doma dáš jak stoper gol. Aj ty pil, ja nepil. Co on dobrý? Marek. Ja aj ty pil. A mne ešte nezavolal, dobre. Ja nepil. Pil si ty kokot. Aj z tebe, ražilo z tebe, jak z hordola. Co zo mne? Ražilo, jak z hordola. Co si jebe, a Kubo vece vypil, jak ja, z neho nebolo a to mne, no, hej. Takže ešte priznávaš, hej? Jups. A mne ešte nevolal, dobre, Marek. A však to bolo na rýchlo. Už sa narýchlo, dobre. Oni neznaš kedy a my už Kubo mali u sebe. Vonka, jak ste išli. Asi hej. Mohol robiť cez Karol Pesty. No, ovčaku. Prepač. Nie, že ne, prepač. Jednu som mal, jasné, Kubo necíka naš. No, Dimora, bez ani pili, no, kokoci. Veríš mi, že mal len jednu? Hej. Neverím. Jednu fľašku. Jo. Tak jak by to už. Jednu ťažku. Tak
Ty to nejak neprejebal. Môžem, je to jak laguje. A to keď bavíš takým takým, čo internet má po... Znám. Popiť. Jakú tyčku som dal. Ty tu jaký gol som mu zavesil. A on ani nezná, že jak. Kubo, jaká to fľaška bola? Neznáš? To fľaška bola, ne pohárik. Ani pol deca, ani nič, ani deco. Ani liter, to bolo... To bola sedmička. 5 litrovka, nie ruského štandardu do piči. 5 litrovka. To by mal dosť chlapec, keby celú vypil 5 litrovku. On by všetko všetko. Z litrovky by mal dojsť. Nie, to ešte od 5 litrovky. Aj zo sedmičky, môže. Či je to fair, net. No Dito, ten tate, jo, aj dobre, Marek, už mi ošenívam, ja už som do širotník. Co? Však on nie, on pil. Nie, on sám pil. S ním si, ty si s ním pil. Lebo som mnoho pil, pravdu povedz. Ja mal kofolku. A u kofolky co si mal na myšane? Trávu. Ale to tu, anglický trávnik, aspoň alebo nejaký taký. No, Stanford Bridge. Londýnsky trávnik. Dobrý matroš. Drahý tu. Ty me volal, byť ten, co poví. Dobre, Marek, dobre. More Kubo, čom ti gaňaš? No chceš, že by sme sa hnívali na dvoje asi a za neho. Nemôžeš mi hnívať, Marko, no. Ale už sa hnevám. Cípa. Však, ja nepil. Kdy aký gol dostanem. Mne dali. Ale Kubo chcel. Pýtalo som mu, no. A ja chcel. Ale to... Tebe ešte nepýtal. Ty si im ešte menej pýtal. Prišiel za mnou a on taký smutný bol. Znáš, on prišiel z zachoda a on taký smutný bol. A ja ešte ho pýtam, že no co? On že ta nič more. A ten, že piješ. A on že... Čiže zašmial sa, hej chlapec. A nič neutoril. No a vecka už neviem. A mne si ešte neopýtal, že či pijem pičus. Ale on prišiel za mnou smutný, chápeš? Však ja tam šedol smutný. Nevidel mi to. Dobre. Ale on tak s nás tými barlami tak pomaly išiel smutný. Takže vyjebazný kamarát, to dobre. A ja ešte ho pýtam, no co? A on cicho. Nič. A ten piješ, a on sa zašmiel. Jutre dám s tobou. More, jak ujebuješ, však tak bolo, more, co ty píšeš? Taký smutný ti prišiel za mňa. No, jutre dám s obi dvoma, dobre? Ale mali by sme normálne vypiť, ne? Normálne, no a? Takú fľašočku sa kúpiť. Aj nenormálne. Aj pri Ziganu, no. Ale musí buď vyhra, inak nie. To to bude jebe. Keďže postaráš ty o výhru, tá. Všetko bude, to chceš ty. Lebo keď bude výhra, bude dobrá nalada, tak to bude ísť. Peniaži, môžeš ho trafiť. Kúpime fľašku Vitencov, to... Ale takže ešte poskladáme, nie, že kúpi jeden. Jaký komár tu, co ti dáva?
Mare, ja sa na mene trápim už o výhru do piči. V druhej minúte mi dal gól a nejde mi to. Jaký komar. Kde je tu Ferrante? Nevzajebne. Čo si vezme, ja to nedal. Mare, ja bavím s takým, čo nezná ani s brankárom poriadne vykopnúť. To len taký dzeci bavia tú 16. Tam je. Ty, aký gol som zavešil. A ja. Byť ja 15% baterky mám. Sedmičku, však hej, sedmičku. Dobre, Kubo, jak ty povieš. Ale musí buď vyhrať, inak nie. Keď nebude vyhrať, tak... Nič z toho. Pretože Marko musí postarať o toho vyhrať. Chce písať. Nie do piči, Maco. Macov tým. Aj? Ja išiel pozrieť do Bojana v more. Ale on nejaký debil ten chlapec. Slabé slovo. No on preto išiel do Vojči, bo má bližší do frajerky. Koko drapák je skurvený. More, ochábiť tak partiu v tom, tá... Díti šumne. Keď sme vyhrali, tak by ostal, ne? Buzeran. Kokot by mu vyšiel na 4 strany, malme. Iba tam, že vyhrá, že še vyhráva. Také nervy mi dal, more, je koniec. Keby som ho teraz videl, tak by som uvriel. Gejko. Najebal ma riadne. No, kde tam jaká zostáva? Takže vyjebal na partiu. More, brato, kúkni zostávu moju teraz. Kubo dáto písal, že... Idem zabaviť ranket, to zatiaľ seru. No jo, to by sa pokusalo. To čo ranket? Na gočku. Jaj. Dobre, Kubo, id. Seru. Čustek. Merku nejaké. Niže poláme, že aj druhú mamu. Ej, pri počítaču asi ťažko. Cetrame to. Kde je to ten cikňokár? Máš zapojený na notebooku, či nie? Ja nedal gol! Vyhrávam 5-0. Toto ťa proti cecom bavím. Ja vyhral 2-0 a odvlášil še. No ale, možno to není ani Zetsku, bo vyhrám mám 5-0 a ešte je furt v hre. Chlapec, ešte to nezdalo. Pekne. Tak to má vyzerať, ne? Ty 16-ku bavíš, ne? Ej, a nie, že prehráješ 2-0 a more už sa odvlášil, lebo nedobre. Ja tak robím. To ty aký chuj. Necoši. Do 3-0, keď prehrávam, to ešte bavím. Ja bavím furt. Od prehrávam 10-0, ale zabavím. A co, tak neodhlaším, čo ja... Divče, alebo dá co. Potrebujem followerov. Ja neľúbim tých, čo odhlašujú, keď prehrávajú. Facebook, na to šejci. Potrebujem followerov. Zožeň mi. Čo napíš? Reňovi. Mare, ty čo? Čiže baví sa ho vejde. Ty bratu. Čo sme bavili, FIFU 16 znáš. Za 51 minút, 32 zhľadnutí. No, mali sme baviť ďalej. A Fishing, čo sme hrali,
15 zhľadnutí za 20 minút. Tak si mohol baviť proti mne, nemuseli sme sa nuliť. No tá. Tak baviť mori proti druhým. To len tak, pre zabavu, zabaviť proti sebe, nie. To ja še nutím, bars. Ty aký? To môžeme zabaviť normálne tými. No. Toto duplo mene baví. Bo 16 neznam baviť. Ale vážne tutorím. Ty more, 3484. Co? 3484 som dostal. Pekne. Za výhru. A tu še jak lehko zarabia. Jedno zápas máš 3000 more. Nemáš. To len máš bonus ty. Debile, až si ukončil sezónu. To je jedno, ale 3000. To do. A tak za zápas inak dostávam 1000 dáco. Ja keby teraz vyhral sezónu, tam mám nejakých 10 000. Dostanem. Fuj, plánami. Virgil van Dijk. No, už som dobavil asi, nemám zmluvy. Tá ja mám na 17 po milu, keď veš. No, je, piči, jebem. A ja. Ďatko,